Medzi základné zmeny môžeme zaradiť určite to, že bude vytvorený register, neverejný register osôb, ktoré nebudú mať umožnený vstup do herní. Bude to register tých ľudí, ktorí poberajú sociálne dávky, respektíve patologických hráčov, ktorých do tohto registra buď zaradia ich blízky, alebo lekár po vyšetrení tohto človeka. To znamená, že v praxi to bude fungovať tak, že každý, kto bude chcieť vstúpiť do herne, bude sa musieť identifikovať a následne prevádzkovateľ tejto herne zistí pri porovnaní s týmto neverejným zoznamom, či tohto človeka môže alebo nemôže pustiť do herne. Cieľom opatrenia je predovšetkým ochrana spotrebiteľov na finančnom trhu, respektíve ochrana ľudí pred takýmto neduhom, ktorým určite hazard v našej spoločnosti je. A ministerstvo financií chce zabrániť tomu, aby dochádzalo k takým situáciám, k akým dochádzalo doteraz. To znamená, že napríklad ľudia, ktorí sú sociálne slabší, respektíve ľudia, ktorí poberali sociálne dávky alebo dávky v hmotnej núdzi, hneď ako túto dávku dostali, išli do herne a všetky tie peniaze prehrali. Takže následne nemali žiadne prostriedky na svoje živobytie a dochádzalo k mnohým rodinným tragédiám. Takže zámerom ministerstva financií je naozaj ochrániť ľudí pred hazardom ako takým. Ďalšou vecou, na ktorú sa zameriavame, je ochrana mládeže. To znamená, že v tejto súvislosti ministerstvo financií zakazuje novelou vstup osobám mladším ako 18 rokov do herní. Určite medzi ďalšiu výraznú zmenu alebo novinku môžeme zaradiť kompetencie. Ponovom bude orgánom dozoru finančné riaditeľstvo, ktoré bude môcť kontrolovať dodržiavanie zákona v praxi, napríklad tzv. Mystery shoppingom. To znamená, že pracovníci alebo zamestnanci finančného riaditeľstva budú môcť pod utajenou identitou navštevovať herne a priamo na mieste kontrolovať, či sa dodržuje zákon, respektíve či v herni nie je nejaká osoba, ktorá tam nemá byť, či už je to osoba mladšia ako 18 rokov, alebo osoba, ktorá sa nachádza na tomto zozname ľudí, ktorí by do herne nemali mať umožnený vstup. Poznáme veľmi veľa rozbitých rodín, ktorých hazard ničí, kde sa otcovia nevenujú rodinám, kde proste dochádza proste k strate zamestnania, k strate bývania. Je to dobré, pretože by tak prehrali všetko. Aj byt, aj nábytok, aj všetko, deti sú hladné. Ja si myslím osobne, že to je dobrá vec, lebo ľudia budú môcť využiť tie peniaze na to, na čo majú, čiže pre svoje deti, ako je strava, dochádzka do školy a takéto veci. Čiže to je len plus a plus. Ty hráš automaty? Nie. Zatiaľ som s tým skúsenosť nemal, ako človek sem tam skúšal, keď bol mladší, ale to nie je nejaká výhra alebo nejaký zisk. To nie je nič také pre ľudí, čo potrebujú peniaze na iné veci. Ahojte, som Petra Šarkeziová, moderátorka Gypsy Television. Ak chcete byť medzi prvými, ktorí uvidia naše videá, potvrďte nám odber.